Príjazdová cesta, autobusová zastávka, vedľa autobusovej zastávky mostík. Prejdeme cez mostík. Marikovský potok. A pôjdeme tamtou cestičkou hore. Toto už je lesný úsek. Ten, čo sme videli na minulom zábere na konci. A asi 200 metrov. Cesta je kamenitá, ale autom 4x4 je zjazdná. Osobným nie. A po 200 metroch, možno trošku viac, sa nám otvorí takýto pohľad. Tá vľavo nie. Tam tá vzadu. Tak sme došli. Sme u chalupy. Potok máme stále po pravej strane. Vidíme aj koleje, to znamená, niečím sa tu jazdí. Chalúbka. O, trocha väčšia chalúbka. Je tu. Obiďme si ju aj z druhej strany. No, vyšiel som na náprotivný svah, aby som mohol trošku z väčšej vzdialenosti. Takže vidíme, že sú to vlastne ako keby dve drevenice vedľa seba so spoločnou strechou. Na náprotivnom svahu je asi toto, taká lúčka, hej, to som prekročil tento potok. No a ako vidíme, robí sa tu nová dreváreň, pretože stará, ktorá stála naľavo, spadla. Tak sme pri chalupe a obhliadku by som začal pivnicou pravej časti. Snáď niečo uvidíme. Nie je to klembová pivnica. A rovný betonový strop. Von. A začneme pravou časťou. Vojdeme do pravej časti. Pracuje sa tu. Prekročíme. Nech nenarušíme pracovný proces. Tu je hneď vpravo za vchodom príprava zrejme na nejakú tú kúpeľňu. Chodba vedie ďalej. Pozrieme tuto tieto dvere. A tie vedú do pravdepodobne druhej časti. Takže sa vrátime. Pozrieme si ľavú časť. Obývačka. Kamna, alebo pec, ako chcete. Strop. Miestnosť. Čiže prvá drevenica, tá napravo, pozostáva z tejto izby, z tej kúpeľne a tu ešte niečo za dverami. Boiler na tuhé palivo. Práčka. A z takej priechodzej miestnosti do druhej drevenice. Vchádzame do druhej. A tu máme kuchyňu s murovanou pecou, umývadlom, tečúcou vodou pravdepodobne. Nie, voda je ešte vypnutá. A jednou miestnostkou, tuto s takými peterkami, strop, skriňa. Aká miestnostka jedna. A na verandu. Tu už by sme šli von. Vidíme príjazdovú cestu. Tak, jak sme prišli. Do pivnice druhej časti. Druhá pivnica, tej vľavo. A poďme hore.
A myslím, že ten priestor bude stačiť takto. Hej, povolo teda. Riadna a má ešte jedno po schode nad ním. Tam už myslím, že si pozre záujemca vážnejší elektromer. Elektrina pripojená. Prejdeme to ešte raz teda naspäť. Izbičko máme vpravo, kuchyňa s pecou, príchod za miestnosť, obývačka, kúpeľňa, no a nová dreváreň. A sme vonku. Obydneme si chalupu z hora, ešte z tej druhej strany. Je to takýto už prikrejší svah, sme pod horou. Takže skúsime sa udržať a obísť stav zozadu. Vchod do ľavej časti. No a okolitá príroda asi takto. Tak. Tak. A tu chodníček do lesa. Mierne zarastený, ale dal by sa. Tak to by sme mali. Majte sa pekne, dovidenia.